Som rada, že Startup Awards sa obnovujú v tomto roku a očakávam, že pomôžeme startupom posunúť tie ich nápady, podnikania a myšlienky troška na vyššiu úroveň. Tá vysoká úroveň, ako Startup Awards boli organizované, bola jednou z najúžasnejších vecí, ktorá sa im podarila urobiť za ten čas. My v Slovenskej sporiteľni veríme tomu, že budeme len takí úspešní ako táto krajina a Startup Awards nám všetkým to môže nesmierne pomôcť. Súťaž mi dala do života zmenu, veľkú zmenu. Ak sa chcete ako firma prihlásiť, tak vás čaká naozaj bootcamp. Mnohé aj možno ťažké otázky pod kožu, ale všetky vám môžu pomôcť. Startup Awards je chvíľa vo vašom živote, ktorú nesmiete premeškať. Jednoducho, ak máte super nápad a chcete si ho nechať validovať a prípadne vystreliť do vesmíru, tak na Slovensku neexistuje lepšia platforma ako Startup Awards.